Zdravím vás, priatelia. Dnes chcem s vami hovoriť o sile vody. Ako všetci vieme, aj ľudské telo je prevažne tvorené z vody. Podľa dostupných údajov je to od 55 do 75 Záleží na veku, pohlaví a ďalších faktoroch. Na túto tému je zaujímavá kniha od Masaru Emota Skutočná sila vody. Bol to japonský bádateľ z Yokohamy. Prevažnú časť života sa venoval obchodu a žil bežný, obyčajný život. Až vo veku 43 rokov sa cez svojho obchodného partnera dostal k zvláštnemu typu vody, ktorý, ako popisuje vo svojej knihe, ho zbavil bolesti nohy. Tak ho to fascinovalo, že sa začal viac venovať vode. Neskôr prišiel s myšlienkou fotografovať kryštály vody. Vodu nakvapkal do Petriho misiek a následne ich vložil do mrazničky na 3 hodiny. Takto zamrznutá voda vytvorí díky povrchovému napätiu ľadové zrná a tie následne pozoruje pod mikroskopom. Po pár minútach sa začne kryštál otvárať ako kvet. Toto predstavenie trvá do 2 minút. Emoto zistil, že nie všetky zrná urobia kryštály. Ukázalo sa, že dôležitá je kvalita vody. Voda z vodovodného kohútika väčšinou kryštál nevytvorí, ale voda z čistých prírodných prameňov vytvorila nádherné kryštály. A tak začal odoberať vzorky z celého Japonska a neskôr aj z celého sveta. Potom skúšal, že napíše nejaké slovo na fľašu s vodou. Skúšal slova pozitívne, ako láska, vďačnosť, mier, ale aj negatívne, strach, stres, SARS, akutný respiračný syndrom, ktorý vtedy prebiehal, niečo ako COVID dnes. Voda s nápismi láska, vďačnosť, mier vytvorila nádherné kryštály. Ale voda s negatívnymi slovami ani nevytvorila kryštál, skôr to boli zvláštne útvary. Podobné pokusy skúšal aj s hudbou. V vode púšťal vážnu hudbu, napríklad Čajkovského Labutie jazero, alebo aj Vltavu od Smetanu a ďalšie skladby. Vážna hudba vytvorila nádherné kryštály. Potom skúšal pustiť aj tvrdú metalovú hudbu, ale voda nevytvorila pekný kryštál, ale niečo neopísateľné, veď môžete sa pozrieť na fotografiách vo videu. Pán Emoto sa svojou knihou stal známy a prednášal po celom svete o svojej práci na významných sympóziách a univerzitách, ako je napríklad Harvard. Samozrejme, že čím bola jeho popularita väčšia, tým pribúdalo aj mnoho kritikov, ktorí kritizovali, že nie je vedec, počet vzorkov je nedostatočný, robí to nevedeckou metódou, často je označovaný ako kontroverzný. Masaru Emoto zomrel v roku 2014 vo veku 71 rokov. Sami si môžeme urobiť na jeho prácu názor, ale odporúčam predtým urobiť tento jednoduchý pokus, ktorý je uvedený aj v jeho knihe. Navaríme rýžu a potom ju rozdelíme do 2 alebo 3 identických sterilizovaných zaváraninových pohárov. A uzavrieme viečko a necháme v tej istej miestnosti s rovnakými tepelnými podmienkami. K jednému poháru budeme hovoriť s láskou a pozitívne. Aj na pohár napíšeme nápis napríklad milujem ťa a na druhý pohár negatívne slovo a môžeme tiež k nemu aj hanlivo hovoriť. Ak máme 3 poháre, tak k tretiemu zvolíme neutralitu bez nápisu. Stačia 2 poháre, ale môžeme to vyskúšať aj s 3. Uvidíme, čo sa bude diať po 3-4 týždňoch. Jedna rýža bola čierna a začala hniť, druhá bola žltá a začala kvasiť a tretia bola takmer biela.
Tento pokus môžete urobiť aj s jablkom, čo je ešte jednoduchšie. Jablko rozdelíme na polovicu a tiež k jednej polovici budeme hovoriť s láskou a k tej druhej polovici naopak hanlivo a uvidíme, čo sa bude diať. Tento pokus dopadne obdobne. Jedna polovica začne hniť a druhá len scvrkávať, ako sa vysuší po niekoľkých dňoch. Pán Emoto robil aj experiment na posvetnom japonskom jazere Biwa. Odobral vzorku, ktorá nebola dobrá. A zo vzorky sa nevytvoril kryštál, len taký zvláštny útvar. A potom asi 350 ľudí sa sústredilo na modlitbu a vyčistenie jazera. Po modlitbe odobrali znova vzorky. Z novej vzorky už voda vytvorila kryštál, ale neboli také pekné ako pri počúvaní hudby, ale jazero bolo dosť znečistené. Ale bolo to už o mnoho lepšie ako predtým. A potom boli odobraté vzorky za pol roka, kde už bol kryštál veľmi pekný. Je na každom z nás, ako sa k týmto informáciám postavíme. Ja si každé ráno dávam citrónovú vodu s medom, ktorú si jednoducho vybrujem touto ladičkou terapeutickou. Vhodná je preto 528, alebo môžu byť aj dve ladičky C a G. Takže jednoducho len idem pekne nad vodu. Takto si ju navybrujem 2-3 krát každé ráno a vypijem. Plus ďalšiu vec, ktorú môžete dať, je, mám tu filtračnú kanvicu, si filtrujem napríklad vodu z vodovodného kohútika a umiestnite si tam nejaký nápis, ktorý chcete, alebo ja som si tu dal kvet života, ktorý tiež nejak energeticky pôsobí na tú vodu, ktorú pijete. Že tiež to na nejakú fľašku, alebo čo si môžete niečo napísať, alebo umiestniť nejaký symbol. No a to už bude všetko pre dnešné video. Ak sa vám video páčilo, budem vďačný za každý komentár a like. Majte sa krásne.